Množstvo princezien, čertov, kovbojov a zvieratiek sa zišlo v stredu popoludní v stredisku paralympijskej prípravy. Konal sa tam už po druhý rok detský karneval, ktorý organizovala základná škola na ulici Andreja Sládkoviča. Tak ako každý rok máme aj tohto roku karneval. Predtým sme to mávali stále v našej škole. Boli to však síce malé priestory, mávali sme to vonku na chodbe, nebolo to dobré, lebo deti sa tam motali hore-dole. Teraz nám pán Dobrodka ponúkol tieto priestory, takže už druhý rok máme maškárny ples v týchto priestoroch. Celý karneval bol prioritne určený pre deti z prvého stupňa, aj keď sa tam občas myhli aj starší žiaci. Tí však väčšinou v úlohe pomocníkov pani učiteliek. Keďže karneval oproti minulým rokom sa konal v popoludňajších hodinách, prišli len tí, ktorí sa chceli zúčastniť. V lani som bol futbalista, potom v škôlke som bol futbalista a strom. Tiež asi, lebo tu je väčšia zábava, iné masky a... Ja som maska, Slniečko. A prečo Slniečko? Lebo ja... Lebo keď idú deti von, tak ja ich rozlievam. Veľakrát už som bola na karnevale. A to je dobrý karneval? Dobrý, lepší ako minulý rok. Prečo? Lebo sú tu iné masky a sú aj prváci, takže môžeme aj iné masky spoznať a tak. Pre detská boli pripravené súťaže, zábava, diskotéka a samozrejme k tomu všetkému patrí aj odmena a ceny pre víťazov. Po niekoľkohodinovom šantení sa každé brúško vyprázdni a tu padlo vhod malé občerstvenie pre všetkých, ktoré zabezpečila nielen rodičovská rada, ale aj sponzori. A tých, ktorých táto akcia zaujala, odporúčame si pozrieť budúci týždeň našu rubriku Kultúra.